Vítajte vážení, táto séria bude nová a tieto videá, ktoré momentálne budú prichádzať, budú výnimočné tým, že budete vidieť nožiarov, ktorí sa možno nachádzajú vo vašej vedľajšej dedine, o ktorých ste možno ani absolútne nevedeli a tie nože, ktoré vyrábajú, sú ozaj výnimočné ako možno tieto tu, čo ste teraz momentálne pred chvíľou videli. Vážení, ak nosíte okuliare, tak teraz si ich pripravte, lebo to, čo teraz uvidíte, bude určite pre vás výnimočné. Ľubomír Benda alias Draco Knives. Vážení, o tomto nožiarovi ešte budete toho toľko počuť, že až tento nožiar je výnimočný tým, že namiesto toho, že by išiel večer na pivo s chlapcami, radšej ostane vo svojom kútiku a takto si bude vyrábať svoje nože podrobne. Tento nožiar od svojich 15 rokov, už teraz je tomu 40. rok, čo vyrába svoje nože, čo potrebuje a zaslúži si obrovitánsky veľký potlesk a používa vo svojich nožoch najmä damaškovú uhlíkovú oceľ alebo uhlíkovú nástrojovú oceľ. Čo sa týka brunírovania a krásneho prevedenia svojich čepelí na svoju receptúru, nám neprezradil celý recept, ako ani by ten najlepší kuchár by neprezradil svoj recept na tú najlepšiu omačku, ale potrebujeme vedieť to, že jeho čepele sú tak prerobené, že vyzerajú ako sklo. Oni sú tak vyšpekulované, že jeho receptúra, žiaľ, je tajná, ale keď si pozrieš jeho výrobky, tak tu vidíš jeho prácu. Či je to EDC-čkový nož, či je to fulltangový damaškový nož, alebo či je to bojový taktický nož. Jeho všetky nože charakterizujú to, že to je jeho práca. Ako to charakterizuje? On je jediný, ktorý používa vo svojich nožoch na Slovensku muníciu a používa poťahové materiály zo lietadla typu Drak. Z toho celého vyplýva to, že on si dal svoje meno Draco Knives, lebo každý jeden nož je z lietadla Drak. On, vieme to vlastne tak aj nazvať, že recykluje lietadla a on používa vo svojich nožoch nie len tieto poťahové materiály, ale používa ešte aj ku tomu letecký epoxid a s tým leteckým epoxidom kombinuje poťahové materiály z lietadiel a je to nejaký taký ekvivalent ako G10 rukoveď a je to na podobe, ako nám to opísal, ironwood alebo nejaké ebenové drevo. On sa snaží tak prešpekulovať ten nož, aby bol krásny aj ľahký, aby sa s ním jednak dobre aj pracovalo, aby ten nož bol pohodlný a do každej jednej ruky, ktorý si ten nož želá. Potrebujeme vedieť, že má 3 systémy púzdier. Tieto 3 systémy sú Unisystem, Tactical a systém Hybrid. Tieto 3 systémy tu navidíš pred sebou a myslí na každého jedného človeka, ktorému vyrába nože, že či je to ľavák, či je to pravák, alebo si chce ten nož vymeniť z jednej na druhú stranu. Ale ako vymeniť z jednej na druhú stranu, tak tu presne charakterizuje Ľubomíra Bendu, že on svojimi nábojmi, ktoré vidíš tu na, tie náboje nepridáva iba len do rukovete, ale tie náboje pridáva ešte aj do kožených púzdier a tu vidíš, že tieto náboje sú ľahko vymeniteľné. Nie že vymeniteľné, ale tie náboje si vieš prehodiť z jednej na druhú stranu. Z ľaváka môžeš byť zrazu pravák. Ale to, aby si k tomu potreboval, aby si mohol ten imbus vybrať, ešte ti ku tomu pridá ešte aj vlastný imbus, ktorý si môžeš dať kľudne aj na kľúčenku. To je tak premakaná vec, že to u nikoho som ešte zatiaľ nevidel, ale bohužiaľ Ľubomíra Bendu nemôžeme vidieť na nejakej výstave, lebo on namiesto toho fakt, že by išiel na nejakú výstavu, tak si pekne takýmto štýlom pracuje na svojich ďalších nožoch. Ľubomíra Bendu môžeš vidieť na Facebooku pod názvom Draco Knives a tento človek sa nachádza v Smižanoch. Ak by si mal záujem o osobné stretnutie, tak mu kľudne napíš a môžete sa s ním stretnúť. Jeho nože, tu na vidíš EDC-čkové nože väčšinou, fulltangové nože väčšinou, taktické nože väčšinou vyrába. A tie všetky nože charakterizujú jeho prácu takýmto štýlom, že on nevyrába tieto nože s veľkými nástrojmi, nejakými, kde by nevedel vychutnať úplne tú výrobu tých nožov, ale on vyrába nože tak vlastnoručne, že všetko úplne najpodrobnejšie, aby cítil tie nože, aby chytal každý jeden roh, bok, špičku, hlavu noža a tie podrobné veci potom vyzerajú takto. Pýtal som sa Ľubomíra Bendu, že ktorý je podľa neho jeho najkrajší výrobok, ktorý do dnešného dňa vyrobil, tak on mi odpovedal na to, že to je Rada Ghost. To vidíš tu na.
Tento nož by si mohol mať kľudne možno aj ty, zrejme, lebo od nožiarov, keď vyrábajú oni nože sami, vlastnoručne, tak tie nože sa dajú aj opätovne vyrobiť. Není to ako sériová nejaká výroba z veľkej fabriky, ale sú to kvalitné, ručne robené nože. A čo sa týka záruky vlastnoručne robených nožov, tak tu je presne tá pozitívna vec, že tu máš doživotnú záruku na tie nože. Hoď čo sa ti stane, vieš ku komu sa máš obrátiť. Čo sa týka doby, koľko trvá výroba jedného noža, tak tu sú väčšinou 3 pracovné dni a samozrejme podľa toho, koľko má nožov vo výrobe. Ak sa ti video páčilo, tak hoď jeden like a jeden odber. Ahoj.